Nie je to doma vyrobiteľné, ale to je dostanú herecové príhody. Aj teraz sa môžu Teraz nejdu. Keď máš stíhačky, tak už ostal, vám zaplatiť. Ale keby som tak hore mohol ísť. Ale máš tam jedného a volá sa Baumgartner. Aj ten padá rýchlo, že? Rýchlo a z veľkej výšky, ten mi odtiaľ to ani nebude ochotný zoskočiť. Toho by som nechcel. Videli ste ten zoskok? Áno, ja som to pozeral live. No ja, na ORF to dávali s komentárom. A my sme to nepozerali na ORF, ale na internet. Dám prelet na dráhu. Dobre. A skús si otvoriť dvere, že či fungujú. Idem dolu. Dobre spať. Je tam aký krdeletí. Aha, presne. Nie je zabudím, hneď na seba normálne vyžiarky, takýto papúnu a tak zaspáš. S motorkou. S motorkou. Čo, ide sa dolu? Tak si to môžeš vyskúšať takéto prvé ešte nedostane. Nemusí byť taký pomalý. Hej, ale musí byť poriadne vytrimovaný. Mustang. Áno, krásne. Krásne. Ináč je to veľmi... No, ideme na to. Není to trošku vysoko? Vieš, povedal, či už idú. A už padajú. Výborne, trošku zašnúri sem, bližšie k nám. Ešte kúsok. Jeden ide pozrieť, čo je nové v Markíze. Aj. Ale tí dve jak tancujú, pozri. Počkajte, ja ich zoberiem naspäť do lietadla. Dobre. Dobre. Pamätajte si, že spadnú. A tu všetky budú v okruhu. A teraz skús ich za letu naložiť. Majú robustné prevodivosť a sú presne majú. To by ste počali na nejakú inú. No. Nechce sa mi chodiť, presne tak, nechce sa mi chodiť. Dáme sa kovačka. To sa nepodarilo pristať. Ale ďaleko. A ja sa kažem, že to je dráha dosť dlhá. Čo je, ale... To budem dlhý, lebo to pristám na opačnú stranu. Nespokuje ho. Vidím, že dneska pristávaš v nohe, minule si na háčku. Na háčku, áno. Trošku ďaleko. Vy pristal, to už vyskačka nehľadá výba. No, vidíš si to máte. Toto je akože... Hej, ja Ja to je... Víta, potom to ešte ich vypustím. Ale... majú strašne presné strieľanie. Majú že dobrý dostrel. Vymýšľa
tak tamto, neviem, kto to bude počuť spievať. Keď bude robiť prelom. Títo dopadnú hádam na háčko. Áno, tak to ma Blížia sa. Môžem ísť po nich? Hej, No skoro všetci do greenu padli. Áno, áno. Idem na tú stranu. Dobre. Pôjdem na pristátie. Andy, mne sa najviac ľúbilo aj tak, aké teraz pôjdem všelijaké strieľať, ako bude. všelijaké špeciálne katapultovacie systémy si vymýšľa na tých parašutistov a tam si tam proste naskladáš. No presne. To je proste darmo, to všelijaké sofistikované veci sa môžu len pokaziť a zlyhať. Úplne tie najjednoduchšie riešenia. Naozaj mám strieľať. Dobre, chceš si zastrieľať na nízky Bráňa, choď bližšie, Na nízko letiaci. bližšie. Poď strieľať na nízko letiaci cieľ. Poď. No, poď. Teraz to nechaj, ide na Dobre, pristátie, ide na potom to pristátie. pozbieraš. Viete, po mne hodíš potom normálne zbraň. Čo, vidíš ten Ja, terč že teraz? bojíš blízka? Vidíš ten terč Andrejovi na onom natemene hlavy? Áno, vidím tam to 5 bodov, ak trafíš. 5 bodov, som si, že 5. Mám? Naozaj? Myslíš, že čakajú ešte na roky, niečo čakajú na Dobre. Myslel, že budeš organizovať nejakú takú akciu, jak si vravel. To si neposlal. Čo? To ti neposlal. To je kolega, vidíš? Asi ťa nemá rád. Tiež si myslím. Nie. Kanady? Mám také Teraz počúvaj, Miňo. No, toto počúvam rád. Ale to už je nový motor teraz a ide na 6 článok teraz. Ten, čo si hovoril, Hej, prvýkrát alebo už bol? sa to zahrieva, tak musím si dať sa krotiť. Musí mať zahrievacie kolo. To je pískot. dobre, to nemáme nejaké sklenené plochy, lebo by to popraskalo asi. Však to bubenky budeš trhať, keď to tu niekomu dole Však pustí. pozaj teraz, jak pridá. Jemu sa to zdá, že pomalé to je. No to nešiel na plno, to išiel na pol plynu teraz. No poď, Zdeno. Však to je aká sila. Ste sa utrhli, chlapci. Musím ho trošku vychladiť. Už dolu? Tak, veľa šťastia.
Ti ho točí po vlastnej osi. Pôjdem dole, že jak je na tom šťava. Jasné, jasné, pohode. Dobre ho stočilo. No, poď. Ty vole. Dúfam, že nevyspali. No dobre, Brani, nechám ťa tu. Čauči, pani. Ideš? Jasne, dobre. Či by si do toho pristala. Čaute. Ahoj sa. Chod si dobre vyšloš, tam máš jeden, bravo. No ten Twister strašne pomalo, ale to sa všetko našim. Som ho nevidel tiež dávno. Hej, a čo ste si padli? Môže byť pelec. Áno, to nemáte. Nemáte druhý novál, ale neviem ho nájsť. Tá predletová pri kontrole. Všetko urobíš, funguje. Hodilo všetko, ale ty taká bude. Som tu na zemi. Púska ma hádzala. Ja som len chvíľu pozeral, tak si trošku myšľu. Tak nemusíš na mňa. Príjemný. Ti mogę, bo czekoladę. No to ty muszę tylko angielski, to lepsze. No to pochopi, nie wiem co. Jak to będziesz pani to mówię, że to jasne. To mam liści na wszystko, tak? Raz ste si počul, že Chuck Norris si odreže koliesko salami, že si DVD prehľadača a prvá celé obliadky. Aj, mám spať, že stačí. To musíš do hora hádať. To by si ty nevedel, aby stali do zeme. Ani za svet. A všetko? Oskúšaj si funkciu. Odskúšaj si funkciu. No, ty si nečakal. Nemá koho. Ja som zavalil, vieš, programu, že hač. Áno, zásah! No nič. To si chcel, ne? To som chcel. Tu som tam povedal a hlavný pán som povedal za to, a my nemôžeme sa vrátať. Ja som na
znova. Aj no, len to skladanie. Privietam vám tento perč cieľ. No, vidíš, si to máte.